Posloucháte podcast Program HRování, který propojuje svět vývojářů a HRistů. Do podcastu si budeme zvát lidi aktivní ve vývojářské komunitě, jako jsou zakladatelé a mentoři z juniorních vývojářských komunit, speakeři z oborových konferencí, HRisti a rekruteři specializující se na oblast IT. A dále uslyšíte příběhy začínajících programátorů. Podcastem vás provede Šárka Kousalová, tech, talent, acquisition specialist ze společnosti Atacama A Vojta Mádr, CTO Motion Labu a spoluautor podcastu .net.cz. Dneska jsme si pozvali Petru Kotuliakovou. Ahoj Petro. Ahojte. Můžeš nám o sobě něco říct? Tak ja som z Bratislavy a prichádzam zo slovenskej organizácie IT v IT. A my sa staráme o to, aby dievčatá, ženy a technológie boli jedna v jednom. To znamená, že aby sme nachádzali príležitosti pre ženy a pre dievčatá v oblasti technológií, ale zároveň, aby aj svet technológií videl, aký potenciál má medzi touto skupinou. Si krásně otevřela dnešní téma, což bude hlavně o IT v IT. Můžeš to ještě nějak rozvíst, který lidi se hlásají do IT v IT? My sa zameriavame teda špeciálne na prácu s dievčatami, ženami a robíme už s dievčatami od 8 rokov, pretože je pre nás dôležité a vnímame to, že ten prístup k technickému vzdelaniu je to, čo následne určuje aj vašu budúcnosť a vaše možnosti. Takže robíme špeciálne s takýmito malými dievčatami, robíme so stredokoláčkami, alebo s nimi diskutujeme veľa o tom, že vyber si dobre, čomu sa budeš venovať na vysokej škole. Môžeš si vybrať ľahkú školu, ale potom ten život môže byť možno náročnejší. Takže bavíme sa s nimi veľa o tom, že čo to znamená štúdium technológií a cieľom je, aby išli študovať napríklad IT. A robíme veľa s dospelými ženami, pretože sme zistili, že za nami chodí veľmi veľa žien a s takým tým príbehom, že ja som vždy mala rada matematiku, mala som vzťah k technike, ale rodičia, okolie, kamaráti spôsobili, že som vyštudovala niečo úplne iné, ale chcem sa vrátiť do oblasti technológií, chcem tu pracovať. To znamená, že robíme veľmi intenzívne s touto skupinou. Ja tak niekedy hovorím, že naprávame chyby v systéme, pretože keby mali tieto ženy možnosť na škole študovať naozaj to, čo chceli, tak už nemuseli sa následne neskôr učiť po večeroch. Ale každopádne som veľmi rada, že táto skupina je veľká, stále rastie. A ja v nej vidím obrovský potenciál, v podstate nielen pre Slovensko, ale aj pre okolité krajiny, lebo v súčasnosti s možnosťami práce z domu a špeciálne v technologickom svete to, čo môžu dokázať, je úplne úžasné. A zároveň robíme aj s učiteľmi, pretože sme zistili, že keď učiteľ má otvorenú myseľ a vie podchytiť chalanov alebo báby celkovo, vie ich podchytiť k tomu záujmu technológie, tak naozaj my sme vyhrali, polku práce urobili za nás a následne vedia veľmi pekne tieto decka posúvať a naozaj im dávať informácie, ktoré potrebujú pre život. Já bych možná ještě se vrátil k těm skupinám. Proč to máte takhle rozvrstvený? Že 8letý, střední škola i ty dospělí, proč to je takhle dělený? Tak to je veľmi jednoduché. Každá tá skupina vyžaduje iný prístup, inú metodiku. Každej úrovni aj v škole majú na základe štátneho vzdelávacieho programu iné veci, ktoré sa učia. My nie sme substitúcia školy, my sme nejaká doplnková aktivita, to znamená, že snažíme sa vychytiť témy, ktoré v škole neriešia a zároveň sa snažíme priniesť vždy niečo zaujímavé. Pre nás, čo je dôležité, je naozaj vytvoriť ten pocit, že pozri sa, je to zábava, môžeš si naozaj užiť, je to skvelé, nemusíš mať z toho obavy. To znamená, že veci, ktoré prinášame, sú vždy mimo školy a ten vek je dôležitý, pretože iné veci zvládne 8-ročné dievča, iné veci zvládne alebo aj potrebuje 15, 16, 17 ročná slečna. To znamená, že toto prispôsobenie je veľmi o metodike, je veľmi o témach a zároveň keby sme dávali dokopy 8-ročné s 18-ročnými, tak jednoducho nám to nebude dobre fungovať. A spolupracujete nejak s těma školama nejak víc? Áno, my máme strašne veľa programov v podstate na školách. My sa tak smejeme, vždy hovoríme to taký, že kobercový nálet máme vždy, že oslovujeme vo veľkých masách dievčatá na školách, tam urobíme si prvé úvodné aktivity a následne si podchytávame tie, ktoré vedeli sme zachytiť. Lebo keď by sme išli do toho, že príde po obede kódovať, tak veľká väčšina tých dievčat ti povie, že to nemám o to záujem, že nebaví ma to. A pritom to nikdy nevyskúšali. To znamená, že my ideme takým tým prístupom, že poď vyskúšaj to s nami a keď sa nám ich podarí zachytiť, tak potom si ich posúvame už takých hlbších kurzov, kde riešime už iné technickejšie veci. Takže sme veľmi prítomní na školách. Viac menej aj veľa aktivít, ktoré máme my na webe. A nemáme tam tie školské, že ani to nie je vidieť, ale v podstate celý ten náš tým aj s lektormi je dennodenne v teréne po celom Slovensku. Nerobíme iba v Bratislave, ale naozaj chodíme do malých miest a dediniek
Minule som bola v podstate úprimne dojatá, lebo mi náš tým jeden písal, že v takej malej dedine pri Prievidzích prišiel privítať starosta obce aj s riaditeľom školy a bolo to úžasné, že starosta obce vlastne príde pozdraviť a povedať, ak je to super, že ste tam prišli. Takže veľmi veľa robíme v regiónoch. Je tam veľa šikovných dievčat. Spolupracujete i nějak s firmami, které potom třeba dají nabídku práce těm absolventkám vašeho kurzu? No jasné, to je pre nás taký dôležitý kruh, pretože my v podstate vychovávame tie dievčatá menšie, stredné, dospelé a oni prídu pripravené v určitej miere na ten pracovný trh. A keby sme mali situáciu, že v reále ten pracovný trh ich nie je schopný akceptovať alebo zobrať, tak naša snaha by bola síce veľmi pekná, ale trošku by sa mieniala tým účinkom. To znamená, že my veľa robíme s firmami. Na Slovensku, myslím, že v Čechách všade je ten problém s nedostatkom ľudí. Ženy s technologickým pozadím sú samostatná kapitola, to znamená, nechcem tak povedať, že všetci chcú, hej, ale ten dopyt je obrovský. To znamená, že snažíme sa v podstate pomôcť aj firmám, ale my primárne riešime to, aby sme pomohli ženám dostať tú príležitosť. Takže veľa s firmami riešime aj témy diverzity. Niekedy už je to tak často používané slovo, že ľudia sa pritom začínajú uškrňať, že vlastne čo tie firmy chcú. Takže áno, bavíme sa o tom, že čo to vlastne znamená pre firmu, lebo jedna vec je napísať niekde na papier, že naša firma podporuje diverzitu a druhá vec je naozaj robiť kroky k tomu, aby tam tie týmy naozaj boli zmiešané, umožňovali aj tým, ktorí nemajú také sociálne pozadie, aby kariérne rástli. A čo je pre nás strašne dôležité, aby aj tie ženy, ktoré prídu na juniorskú pozíciu a napríklad, že majú 35 rokov, 40, tak aby tie dostali príležitosť, niekto im pomohol napredovať aj technologicky, osobnostne a aby tieto ženy vedeli rásť. A aby tá firma bola s tým stotožnená, že áno, budem tu mať takého človeka a chcem ho podporiť. Já se ptám na tu třetí cílovku, na ty ženy. Jak se oni dostanou k vám a jak vy k ním? A čo sa týka dospelých žien, musím povedať, niekedy sa trošku hanbím, ale na niektoré akadémie máme u nás čakaciu dobu pol roka, lebo ten záujem je taký veľký, že ho nestíhame kapacitne uspokojovať. Snažíme sa rozširovať samozrejme našich lektorov a celý ten tím, ale je to ťažké. Takže viac menej už je to o tom, že nás pozná táto komunita a je to od ucha k uchu, či od úst k uchu. A veľa o nás ženy rozprávajú a predávajú si tie informácie, ale samozrejme máme aj komunikáciu na sociálnych sieťach. Snažíme sa veľmi vo spoločnosti celkovo rozprávať o tom, že ženy a technológie sú prirodzené spojenie, pretože my sme vznikli pred 10 rokmi, vtedy sa na nás často ľudia pozerali, že o čom vlastne rozprávame, že predsa taký problém tu nie je. To znamená, že ja som veľmi rada, že sme tú tému potrebnosti alebo toho využitia ženského potenciálu naozaj na Slovensku otvorili úspešne, že veľa o tom rozprávame a počet tých žien rastie. Takže potrebujeme my aj komunikovať v rámci takého mediálneho obrazu, aby tá informácia prišla jednak k ženám, ale napríklad k mužom, k ich partnerom, k šéfom spoločnosti. V podstate, aby tá celá tá spoločnosť vnímala, že áno, že je tu nejaký priestor pre ženy a táto organizácia vám môže pomôcť. Kdybych já se chtěla přihlásit do IT v IT, můžeš trošičku popsat víc, jak to funguje vlastně? Potřebuji třeba odevzdávat nějaký projekt, něco, na čem už jsem pracovala při té přihlášce, nebo jak to vlastně funguje a pokračuje dál potom? Tak štandardne si vybereš tému, ktorá ťa zaujíma. Hej. A my máme viacero tém, ktoré pokrývame. Akože veľmi silný máme práve ten testing, veľmi silnú máme dátovú analytiku, potom sa posúvame aj k machine learningu, robíme veľa Python napríklad a iné témy. To znamená, že vybereš si, k čomu prirodzene inklinuješ alebo si myslíš, a registruješ sa. U nás veľký dôraz kladieme napríklad na motiváciu, lebo keď nám niekto napíše, že chcem sa to učiť, lebo viem, že v IT sa veľa zarába, tak to pre nás nie je motivácia, lebo tá žena nevydrží pri tom kurze. Hej, to je motivácia, ktorá rýchlo vyprchá. Takže zameriavame sa na to, že či naozaj tá žena tú zručnosť a skúsenosti, ktoré sa naučia, vedomosti následne vie zužitkovať v práci, pretože našim cieľom je naozaj, aby sa tie ženy posunuli kariérne. Takže toto je pomerne dôležité a následne už kurz, ktorý si vybereš, dostaneš harmonogram jednotlivých hodín, zadaní, ktoré máš vypracovávať a veci, ktoré máš riešiť. A my máme nastavené a naše tieto kurzy trvajú 2 mesiace. Okrem hard skill vecí riešime aj veľmi intenzívne také tie mäkké zručnosti, lebo sme zistili po tých prvých kurzoch, kde sme sa venovali iba technike, sme zistili, že tie ženy boli super pripravené technologicky, ale v ten moment ukončenia akadémie zostali v takom váku, zostali stáť a čakali, že svet sa zmení. A nejako nevedeli, že ako ho majú zmeniť. To znamená, že veľa sme s nimi riešili skupinové coachingy, že čo majú byť tie ďalšie kroky. Od základného úprav si životopis, chod na LinkedIn, vyhľadávaj aktívne, ako si máš vyrokovať vyšší plat napríklad a podobne. Takže riešime s nimi veľa aj takéto mäkké zručnosti, aby ten balík vedomostí, ktorým dáme, aby
bol naozaj komplexný a mohli sa ďalej v práci posunúť. My máme aj nastavené okrem tých hodín, ktoré majú pravidelne, že lektori sú im k dispozícii viac menej celý deň, to znamená, že aj akékoľvek otázky a problémy, ktoré majú, tak samozrejme prvý krok je, že hľadaš riešenie sama, druhý krok je, že hľadaš v rámci svojej komunity a tretí krok, keď neviete nájsť spoločne, tak ako áno, lektor vám vie zareagovať. Takže takto naozaj sa snažíme, aby jednak si uvedomovali, že OK, vždy je riešenie najprv na mne, je to veľmi dôležité nespoliehať sa stále na niekoho, ale naučiť ich zároveň aj ten nástroj, ako majú hľadať tie riešenia, čo majú skúšať. No a veľmi silná dôležitá práve tá podpora tej komunity. Ja mám taký pocit, že to je taký jeden z tých najdôležitejších bodov, pretože keď oni vidia medzi sebou, že nie som v tom sama a ten problém majú aj ostatné, pomôžu mi ho vyriešiť alebo spoločne na to prídeme, cítim sa tam bezpečne v tej komunite, to je veľmi dôležité, tak to je taký ten silný motivátor, prečo tie ženy do toho idú, pretože vedia, že tá skupina ich podrží. Máte ty kurzy jako jednorázový třeba jeden den, nebo je to všechno dlouhodobý jako na ty 2 měsíce víc? A my máme také 3 formáty hlavné. Prvé sú také, že jednorázové workshopy, nazývame ich ochutnávacie. Je to častokrát nejaká nová technológia alebo niečo nové, čo si aj my chceme otestovať. Pre ženy je to presne v tom, jak Šárka, keď ty budeš rozmýšľať, že aký kurz k nám pôjdeš absolvovať, tak si pozrieš viacero tých jednorázových a povieš si, čo sa ti najviac páči. Potom máme také strednodobé, to sú také, že 2 až 6 stretnutí, kedy tú tému už ideme trošku do hĺbša, ale nie je to stále nejaká veľmi, veľmi hlboká znalosť. Tieto strednodobé častokrát ženy používajú, napríklad už majú nejakú pozíciu aj technologickú, ale chcú si k tomu ešte niečo doplniť, chcú navnímať, o čom je bezpečnosť UX a podobne. No a dlhodobé sú tie 2-mesačné s tým, že je tam ešte veľa práce pomimo. My sa snažíme vždy identifikovať orientačne, že koľko hodín si tá žena má vyčleniť. To je veľmi dôležité, aby ona vedela, do čoho ide. Pretože keď napríklad má rodinu a nemá doma podporu, tak je to pre ňu veľmi náročné. Častokrát akože sa môže stať, že by nedokončila, pretože naozaj keď potrebuje x hodín robiť nejaké projekty a doma má na starosti deti a muža, tak nemá na to dostatok priestoru. Takže preto sa snažíme odhadnúť takú tú hodinovú náročnosť. Je to online formou nebo offline formou? Pred koronou sme mávali všetko offline a zakladali sme si na tom, že je to presné stretnutie, že je to super, že sa podporia. Má to veľké svoje limitácie, pretože naozaj zachytávať iba ženy, ktoré sú v okruhu. Ja si pamätám, že na prvý kurz sa nám prihlásila žena z Veľkého Krtiša, to je 200 km od Bratislavy a 2-krát do týždňa chodila 200 km tam a späť. A po skončení kurzu hneď ju jeden z našich partnerov stiahol, odtedy to sú 4-5 rokov, akože naozaj stúpa v tom rebríčku a je skvelá. Ja som strašne rada, že vtedy sme to rozhodnutie urobili, lebo sme nevedeli, ako to dopadne. A teraz sme preklopili všetko do online formy, jednak sme zistili, že vieme zachytiť naozaj všetky ženy na Slovensku, bez ohľadu z akej malej dedinky sú. A tým pádom nám to dáva väčšie možnosti aj na rôzne iné tréningy, ako sú mäkké zručnosti a podobne. Ale zároveň teraz už keď sa opatrenia uvoľnili, tak áno, ideme sa vrácať aj k fyzickým stretnutiam, ale asi už 100% návrat do offline nebudeme mať, lebo naozaj je to skvelé, že a tým, že sme aj v online, všetky nahrávky dostávajú potom účastníčky, vedia sa k tomu vrácať a naozaj aj oni si to veľmi chvália, že tú informáciu, ktorú dostanú, ak im niečo vypadlo, môžu si to ešte spätne doštudovať, takže je to super. A jedná se o jako ranní kurzy nebo večerní, nebo jak to máte nastavený s časem? V podstate všetko to stretnutie prebieha večer, lebo častokrát my zachytávame ženy, ktoré už napríklad majú prácu, majú rodinu, iné záväzky. To znamená, že ten večerný čas je naozaj taký, kedy sa vedia uvoľniť, ale napríklad veľa coachingových stretnutí mávame cez víkendy, kedy si potrebujú vyčleniť ten čas a zároveň tým, že majú nahrávky, tak keď im vyhovuje a majú ten priestor, môžu si to vypočuť alebo naštudovať v doobedných hodinách alebo dorobiť nejaké projekty. Přihlašují se do těch kurzů vlastně jenom lidi ze Slovenska nebo třeba i z nějakých ostatních zemí? Už máte nějaký cizince? Je o to větší zájem jako i za hranice Slovenska? Máme my hlavne Slovensko, ale napríklad máme aj Slovenky, ktoré žijú vonku. Čo sa týka jazykov, lebo zatiaľ máme tú výučbu čisto v slovenčine, teraz napríklad riešime výučbu pre ženy z Ukrajiny, ktorá bude v angličtine, ale je to náročnejšie na prípravu, lebo okrem toho, že všetky materiály musia byť anglicky, musíte mať lektora, ktorý je schopný neustále prezentovať v angličtine. To znamená, že v podstate áno, možno s tým, že sa snažíme pomôcť ženám z Ukrajiny, tak tým pokrieme aj nejaké ženy z okolitých krajín, ale nie je naša ambícia nejako sa rozrastať mimo hraníc. Naozaj sa snažíme akože pomáhať ženám, ktoré
aj vedia následne pracovať pre slovenské firmy. Ja som taký lokal patriot, ja by som bola veľmi rada, aby sa aj všetci tí, ktorí sú v Čechách, vrátili späť k nám domov a mohli sme tu budovať veľa vecí. Jak je to ohledně ceny za ty kurzy, jak to máte nastavený finančně pro ty absolventy? My máme všetko vzdelávanie pre dievčatá od 8 do 19 rokov bezplatné, to znamená, že všetky aktivity, ktoré máme, organizujeme, sú pre ne naozaj otvorené. Lebo chceme podporiť to, aby naozaj sa zaujímali o technológie. Aktivity a vzdelávanie pre dospelé ženy už sú platené, aj keď začíname naozaj takými 5-eurovými poplatkami, ktoré sú skôr zamerané na dochádzku a motiváciu a nie veľmi krivú náklady, ale až po tej dlhodobé akadémie, ktoré tiež sú spoplatňované, máme ceny pod úrovňou trhu, pretože naozaj chceme umožniť to vzdelávanie všetkým ženám, ktoré nemajú nejaký príjem, aj tie, ktoré sú na materskej dovolenke. To znamená, že my sa snažíme naozaj byť pomerne inkluzívni v tom prístupe k vzdelávaniu, lebo čo je pre nás najdôležitejšie, je zabezpečiť prístup. Ak niekto nemá prístup, a to sú otázky finančné, geografické, akékoľvek, tak v tom prípade sa nemôžeme rozprávať o tom, že pomáhame ženám, pretože sme im nezabezpečili dostatočný prístup. Takže preto aj všetky ceny, ktoré máme nastavené, sú také, aby si to každá mohla naozaj dovoliť, respektíve rozložiť tie platby. Jak si říkala, že jeden z těch případů je to dovzdělávání. Stává se vám třeba taky, že teda přijde někdo, mě napadl HRista, protože já zrovna teď tu otázku řeším, který třeba se chce jenom jako víc dozvědět o těch technologiích, nebo která se chce víc dozvědět o těch technologiích, ale vlastně jakoby nechce se stát developerkou, anebo vlastně všechny účastnice toho kurzu jsou z nich na konci programátorky. Určite môžeš prísť aj ty s tým profilom, že chcem vedieť o tej technológii viac, ale akože ten náš primárny cieľ je naozaj, aby to ženy používali. Akože ono je super, že o tom budeš vedieť, ale v tom prípade by ste odporúčala nejaký ten krátší formát, ale tie dlhodobé naozaj sú s tým cieľom, že využiť tú znalosť. My sme minule sa tak v rámci týmu tiež tak, nie že smiali, ale hlásila sa k nám na nejakú pozíciu absolventka našej akadémie a sme sa s ňou aj rozprávali, že ale to je škoda, že nebudeš to testerkou, lebo si bola fakt dobrá. Prečo chceš ísť robiť projekťačku, aj keď nám by do týmu veľmi sadla, ale my sme chceli, aby ona bola testerka, posúvala sa ďalej v tej práci. Takže určite môžeš aj takto vykryť témy, ktoré ti chýbajú alebo informácie, ktoré potrebuješ, ale pri tých dlhodobých akadémiách by sme boli veľmi radi, keby potom, keď skončíš svoju pozíciu ako rekruterka, sa posunieš do developerského. A ještě možná jedna otázka, zase je to vlastně budování té komunity. Rádáte třeba nějaký eventy nebo nějaký aktivity mimo, kde vlastně tím jako nějakým způsobem posilujete tu komunitu i třeba s ženami, který jako se neúčastní toho kurzu teď v současné době? Sa ideme rozprávať, že pred koronou, po korone, že? Takže pred koronou a mávame taký diskusný formát, že Frida Talks Tech, kde sa snažíme vždy priniesť ženy, ktoré môžu inšpirovať, ale častokrát sú to naozaj že bežné ženy, ktoré si iba prešli nejakú ťažšiu cestu, ale podarilo sa im dostať na rôzne pozície. Ten formát máme taký diskusno-komunitný, lebo jednak najskôr sú nejaké prezentácie a panel a potom diskutujeme v takých menších kruhoch, lebo sme zistili, že keď je veľká skupina, tak sa veľa ľudí ostýcha pýtať otázky, aj keď používame Slido a podobné aplikácie. Takže Frida Talks Tech je náš skvelý event, ktorý robíme v Bratislave v Košiciach. A teraz na jeseň budeme mať Slovak Women in Tech, prvý ročník konferencie, lebo jednak máme 10. výročie a jednak sme chceli priniesť formát, kde technologicky vyzdvihne práve aj tie mladšie dievčatá, spojí ich s tými staršími aj s business partnermi. Takže na to sa veľmi teším, lebo jednak budeme mať pripravený prieskum, ktorý zmapuje potenciál a možnosti žien na Slovensku, ktoré sa chcú vzdelávať v IT, aby sme jednak aj my vedeli, ale jednak aj firmy, aby vedeli odhadnúť, že s čím môžu pracovať, s akými údajmi a aké sú tam možnosti. A zároveň sa budeme snažiť kvalitatívne zanalizovať, že naozaj tie ženy už víte, keď sú, že čo im tam chýba. Alebo niekedy mám taký pocit, že to, čo ženy očakávajú, to, čo firmy ponúkajú, sa v niečom míňa. Takže cieľom je naozaj, ak sú tam nejaké zádrhary, tak ich pomenovať, pretože vtedy ich vieme naozaj odstraňovať. Já jako HRista, co teda můžu očekávat od absolventky toho vašeho kurzu? Když si vezmu několik životopisů vedle sebe, každý má v životopise jiný kurz, neznám je, tak co môžu očakávať od IT v IT? Prvú vec, ktorú tam nájdeš, je to, že máš človeka, ktorý je schopný a ochotný učiť sa. Ja častokrát, keď sa rozprávam s firmami, oni ani nehľadajú nejakú strašne konkrétnu znalosť, oni potrebujú ľudí, ktorí majú otvorenú myseľ a vedia switchnúť na inú technológiu, vedia sa naučiť nové veci. Sú v podstate ešte schopní učiť sa nové veci. Takže toto je, myslím si, že jedna z najdôležitejších vecí.
Druhá vec je tá, že naozaj ten človek tomu venoval veľa času, takže už tam vidíš ten tlak na ten výkon, že on chce. Hej. V ďalšom kroku pozrie sa, že aká je to konkrétne akadémia, že či je to naozaj ten dátová analytika, čokoľvek. My v podstate vieme ti dodať presne profil toho vzdelávacieho cyklu, že čo ten človek vie. Na záver každej akadémie máme certifikáciu, to znamená, že účastníčka musela absolvovať vypracovanie nejakého projektu, ktorý je hodnotený. A pri dátovej analytike naozaj je to percentuálne hodnotené, to znamená, že ty vieš napríklad sa pozrieť, s akým výsledkom skončila, aké sú jej vedomosti. A každá tá akadémia má nejaké svoje špecifikum a neviem ti teraz presne vymenovať, že konkrétne tie zručnosti, ktoré sú, ale vieme ti na dožiadanie presne poslať obsah toho, čo tá žena vie a ty si ju vieš zároveň otestovať na menších projektoch. A jaké druhy těch akadémií máte? A my máme všetko, zatiaľ máme iba taký ten entry level, takže naozaj, že zachytávame tie ženy, ktoré nemali skúsenosť a naozaj zatiaľ riešime iba tú úvodnú znalosť. A robíme veľa testingu, dátovej analytiky, Python, UX design, bezpečnosť, machine learning, SQL-ko. A teraz sa snažíme dať dokopy iOS, len máme na to trošku problém zohnať lektora. Ale napríklad minule sa na nás obratila jedna firma účtovná, ktorá potrebovala svoj tím účtovníčiek preklopiť na využívanie a prácu s Power BI. Takže v podstate vytvorili sme pre ne kurz na Power BI, takže vieme reagovať aj na nejakú takú potrebu na trhu. Takže to je asi také to, že aj keď sa rozprávame s partnermi, že čo vlastne potrebujú, tak sa snažíme aj prispôsobiť obsah toho, čo školíme, že či to naozaj reflektuje to, čo tá firma vyžaduje. A snažíme sa, aby to bolo čo najviac praktické. Viem, že najprv testing sme riešili veľa obsah, ktorý bol spojený s certifikáciou, ale potom sme s firmou došli k tomu, že oni by viac potrebovali nejakých praktických vecí tam, takže vieme tie sílaby modifikovať v podstate za pochodu, pretože naozaj tým našim cieľom je nie, že hurá, skončili sme všetci akadémiu a sme pekní a tešíme sa, ale že naozaj skončili sme a vieme tú vedomosť využiť a tá firma potrebuje zručnosti, ktoré mám. A sdílí s vámi ty absolventky vlastně nějaký jejich zkušenosti z pohovorů s firmami, třeba na co tam narazili? Áno, to je niekedy také zaujímavé, keď prídu také vystresované, že ako to prebiehalo, čo. My sa preto snažíme napríklad robiť s nimi také tréningy technických pohovorov, lebo kto neabsolvoval technický pohovor, tak môže byť z toho celkom vydesený. A hlavne, keď predtým neboli na technických pozíciách. Takže toto sa snažíme robiť nejaké nácviky dopredu. A ženy si to zdieľajú medzi sebou, ale niekedy sa trošku aj obávajú, že nevedia ten výsledok a preto niekedy sú také uzavretejšie voči tomu zdieľaniu, ale je to presne o tom, že musia sa odvážiť, aby vedeli, že ako to pomôže tým druhým. Takže pamätám si, že po jednej vlne pohovorov v jednej banke tak bola taká diskusia v rámci komunity, že čo riešili a nakoľko to bolo náročné. Otázka bola, že či to tie ďalšie skôr povzbudilo alebo vystresovalo, ale to je presne o tom, že pomôžeme si, aby sme sa vedeli lepšie pripraviť. Máš nějaké zkušenosti, co může ty lidi jako odradit, nebo co je, jakoby může být nějaký bloker, nebo co by si ty lidi neměli tolik brát, protože typicky třeba pro ty kariér switcherky může v nějaký fázi si nevěřit, nebo tam může být tenhle problém. Můžeš nasdílet nějaké problémy, s kterými si vaši absolventky potýkají během vlastně kurzů a toho dalšího pohovoru a tak? Tak ja si myslím, že to najdôležitejšie a ten prvý taký ten blok, ktorý tie ženy majú, je, že vôbec či sa prihlásia. Tá úvaha, že či do toho idem a či na to mám, to je veľmi silné a máme tak aj odsledované, že od doby, kedy prvýkrát s nami žena príde do kontaktu, že začne uvažovať o nejakom vzdelávaní, tak úplne asi tak pol roka, kým sa odváži a prihlási sa niekde. Ten syndrom, ktorý my ako ženy máme, že si veľmi málo veríme a stále si myslíme, že nie sme dostatočne dobré, je to veľmi, veľmi intenzívne. A častokrát je to pre ženy ten najväčší bloker, aby vôbec urobili nejaký krok v rámci toho života svojho. To znamená, že keď toto prekonajú, tak už akože si hovoríme, že že máme veľa za sebou spoločne. A potom v priebehu celého kurzu, ten kurz nie je jednoduchý. Hej? A keď si niekto iba myslel, že 2-krát do týždňa sa pripojím na nejakú hodinu a bude to super, tak zažije veľké sklamanie, lebo ona naozaj musí sa tomu vedomať, musí si robiť zadania, musí nad tým rozmýšľať. To znamená, že tá druhá fáza je počas toho kurzu, že zistia, že naozaj je to makačka. To znamená, že keď prekonajú to prvé, to druhé a už po skončení kurzu, keď už v podstate si hľadajú prácu, niektoré z nich to zvládnu ešte počas kurzu a naozaj ešte kým skončili už avizujú, že hurá, už mám ponuku, to je super. A niektoré teda, keď to absolvujú až po skončení a dostanú napríklad prvú alebo druhú zamietavú odpoveď, tak to je zase taký medzník, kedy
znova sa vrátia k tomu, že pochybujú o sebe, či sú dostatočne dobré a majú čo ponúknuť. A to je, späť sa stále vrácame k tej komunite, to je presne to, kde vás tí vaši najbližší alebo tí ľudia vedia podržať, pretože nikomu sa nám nepodarilo zachrániť Zemegulu na prvý pokus, nikomu sa nepodarí aj na druhej, na tretí, ale princíp je to, že vydržím a dávam do toho energiu, naozaj všetku energiu, ktorú tu mám a viem, že chcem niečo dokázať. Takže áno, nemajú to ľahké tie ženy a ja im verím, lebo naozaj prichádzajú z úplne iných smerov, majú už nejaké zázemie za sebou, majú skúsenosti, napríklad čo riešime my s našimi uchádzačkami, absolventkami, ktoré už majú vybudovanú kariéru v nejakom smere a idú ju meniť teraz po 10 rokoch alebo 5, tak ich upozorníme, že pozor, keď ty prejdeš na juniorskú pozíciu, tak platovo môžeš klesnúť, hej, musíš si byť toho vedomá, aby ťa to zase neodradilo, ale áno, rátajú s tým a idú do toho. Jak to máte nastavený s lektorama, kde scháníte, to jsou z nějakých firem nebo nějaký dobrovoľníci, jak to máte nastavený? A lektorov zháňame rôzne a častokrát ľudia z firiem, ktorí aj by chceli s nami robiť, potom keď zistia, že je to časovo náročné, tak neviem ich až toľko zapojiť, lebo jedna vec je urobiť raz za 4 roka 3-hodinovú prednášku a jedna vec je 2-krát do týždňa ťahať 3 hodiny, robiť prípravy a podobne. A preto aj napríklad v rámci akadémie sa snažíme tie týmy mať zložené z viacerých lektorov, aby to pre ne nebolo také veľmi časovo náročné. Takže my máme spustený taký kvázi, že lektorský program, lebo aj kým zaradíme si lektora do takého aktívneho stavu, povedzme, a potrebujeme jednak ho navnímať, potrebujeme si ho trošku vyškoliť, ako metodou má školiť, takže snažíme sa mu aj feedbackovať nejaké veci a pomôcť mu zostaviť tie hodiny. A takže keď prejdeme si takéto tie prvé kroky, tak vieme spustiť nejakú výučbu s ním. Častokrát je to, že keď máme nového lektora, novú tému, tak my máme takú skúšobnú skupinu našich absolventiek, s ktorou to testujeme a naozaj akože dávame lektorovi, lektorke presne také body, že čo by sme chceli, aby bolo inak, čo by sme mu navrhli upraviť. A to nám veľmi dobre funguje a tých lektorov samozrejme nikdy nie je dosť. Ako vám organizácia rastie dopyt po kurzoch, to znamená, že potrebujete ich stále viac a viac. A my máme veľa lektorov, ktorí nám pomáhajú, pretože chcú pomôcť našej cieľovej skupine, to znamená, že naozaj robia s nami ako dobrovoľníci. Keď už niekto lektoruje naozaj na pravidelnej báze, tak to už máme dohodnuté, že je nejaký honorár za to, pretože nemôžeme od neho žiadať, aby takú časovú angažovanosť nám dával neustále. Takže tam už máme nejaké odmeny nastavené. Máme stále viac lektorov a snažíme sa mať čo najviac lektoriek aj ich potiahnuť z radou našich absolventiek, ale áno, máme tu taký disbalans aj my, že veľmi veľa máme mužov lektorov. Tak Petro, moc díky za tvůj čas a doufám, že se třeba na nějaké téma spojené s IT v IT zase uslyšíme. Tak ďakujem a všetci sa držte, Šárku čakáme na nejakom najbližšom našom kurze a snad se počujeme čo najskôr. Já se na to určitě podívám, děkuju. Tak jsme se dostali na konec našeho povídání. Sledujte nás na LinkedInu, Instagramu nebo vám napište váš feedback na info@programhrvine.cz, popřípadě nám napište do podcastových aplikací. Naslyšenou zase za 14 dní.